Ahojte, moje meno je Patrik a dnes vám v rýchlosti ukážem, ako aj vy si môžete rezervovať ubytovanie cez úžasnú službu Eat for Stay. Poďme sa v rýchlosti na to pozrieť. Hneď ako sa prihlásite na našu stránku faraflies.com, tak po ľavej strane vidíte naše turistické služby, ktoré ponúkame a hneď v druhom riadku je ponuka Eat for Stay, na ktorú klikneme. Klikneme na ponuku hotelov a už nám načítalo svoju databázu. A tu po ľavej strane si môžeme vyberať krajinu, v ktorej hľadáme ubytovanie alebo dovolenkovú tému, ktorá nás zaujíma. Môžeme sa teda pozrieť, ako si zarezervovať aj ubytovanie alebo ako je to rozpísané. Tuto môžeme kliknúť napríklad na tento hotel Gino Park. Tam už ja som bol ubytovaný, je to nádherné romantické miesto, takže odporúčam tam určite zobrať aj svoju polovičku. A tuto hneď na ľavej strane dole máme rozpísané, koľko nás tu bude stáť za osobu. Je to cena za raňajky je 15 eur a cena za trojchodové menu na osobu na noc 35 eur. Dokupy je to 50 eur na osobu na noc a pre dve osoby to vychádza teda 100 eur. Ak sa nám páči toto ubytovanie a chceme si ho zarezervovať, tak tuto vložíme číslo nášho poukazu a prejdeme k rezervácii. V druhom chode sa nám objaví vlastne kalendár, kde si môžeme vyklikať, dokedy chceme ísť, napríklad od 21. do 24. Chvíľku počkáme a klikneme na online dopytovanie. Ďalším krokom sú naše údaje, keďže tento Eat for Stay poukaz alebo toto číslo je písané na mňa, tak už automaticky tu mám vypísané svoje údaje. Klikneme ďalej. A posledná stránka je vlastne údaje vlastne naše, hotela, ubytovania, číslo poukazu a koľko nás to bude stáť. Odklikneme podmienky platnosti a dáme alebo klikneme na online dopytovanie. Následne naša požiadavka bude odoslaná hotelu a hotel má 48 hodín na to, aby sa vyjadril, či nás ubytuje v danom termíne alebo už má bohužiaľ obsadené. Ďakujem vám veľmi pekne, prajem vám šťastnú cestu a užívanie si poukazu Eat for Stay.